Majstri nám tu pracujú, vymieňajú sa ríny na streche aj na celom obvode, robí sa obvodový plášť, rozbíjala sa bočná terasa, kde tiež bola poškodená dlažba, opravuje sa aj sedací múrik s lavičkami. Všetko prechádza rekonštrukciou, už po tých 60 rokoch bolo treba. Majú tu majstri zložený svoj materiál, ktorý používajú, ale prevádzka škôlky je takisto ako iné dni od 6. do pol 5. a všetky 3 triedy sú plne prevádzke. Boli sme im pozrieť majstrov, ako nám pracujú, lebo veď ich vidia chodiť po lešení, cez okno ich sledujú. Cez spánok sme dohodnutí, že vtedy máme kľud, aj oni si trošku robia iné veci. Práce by mali byť ukončené oficiálne do konca školského roka, ale sľubujú nám majstri, že to bude ešte skôr. Chceme zapadnúť do tohto priestranstva. Tu akože máme krásnu záhradu, pekný park okolo škôlky, takže zostávame v takých farbách zeme a budú sa striedať 3 odtiene. Sokel budovy bude tmavohnedý a potom ešte dva odtiene v tej hnedej sa vymenia na celej budove. Že bude to kompletné zateplenie, aby sa znížila energetická náročnosť tej budovy. Ďalej sa bude riešiť rekuperácia a nejaká výmena, myslím, svetiel vnútri, elektroinštalácia.